Ja vás tu vítam, ahojte, neviem, či ma celkom dobre počuť, asi áno. Tak ja sa vám predstavím, som Marian Gálik, mám 42 rokov, programujem už niekoľko rokov v Jave. Java je taký robustný programovací jazyk s striktnými pravidlami oproti iným jazykmi. Programujem v 3 jazykoch, tak sa vám to aj budem snažiť porovnať, aj ktorý jazyk je a prečo je Java lepšia ako napríklad Python alebo ABAP. A budem vám vedieť povedať, ako by som sa ja učil Javu, čo vyžadujeme v tímoch od juniorov, čo by mali vedieť, aké dostávajú otázky na pohovoroch, ako prebiehajú pohovory na rôzne pozície a hlavne na čom 70% kandidátov horí skôr, ako sa ich začne pýtať na nejaké základné veci z programovania. Super. Tak jo, děkuji za představení, Mariane, a vlastně první otázka se rozhodně nabízí a ta zní, v čem je Java unikátní, proč si vybrat Javu? Tak Javu používa, dá sa povedať, všetky korporátne spoločnosti, v nejakej miere viac, v nejakej menej. A to z dôvodu, že Java je prenositeľná na akýkoľvek operačný systém. Čiže vy, keď robíte nejaký update v Jave, tak jednak nemusíte riešiť, aký je to operačný systém a jednak nemusíte vyžadovať obsluhu toho zariadenia, aby si stiahla a zaktualizovala svoju aplikáciu. Proste viete to robiť úplne bez nich a viete to robiť v elegantnej forme zábehu. Čiže pri používaní Javy napríklad vo výrobe alebo niekde a počítate s tým, že budete robiť updaty záchodu tej prevádzky, keďže sú prevádzky, ktoré fungujú 24 hodín denne a nepretržite na 3 smeny a nastavíte si to na začiatku a budete vedieť, že ten klient to tak robí, lebo aj to si môžeme povedať, že nie vždy budete vedieť, pre koho programujete, tak si to viete nastaviť a proste zábehu spraviť update. Takže toto vám tá Java umožňuje. A ďalšia vlastnosť oproti iným jazykom je tá, že Java vznikla už dávnejšie, má oveľa striktnejšie pravidlá programovania ako iné jazyky. Tým, že bolo asi menej ľudí a sme takí lenivejší, by som povedal, tak vznikajú jazyky, kde sa tá syntax upravuje, povedal by som, že sa nejakým spôsobom, aby ste si to vedeli povedať, vykráda, aby sa ľahko programovalo, aby ten kód viacej ľudí vedelo čítať, aby viacej sa v iných jazykoch vedelo programovať. A Java je v tomto unikátna, že vy tam máte oveľa striktnejšie pravidlá programovania a tým pádom, keď je to komprimovaný jazyk, čo si vlastne povieme, tak pre začiatočníka, keď napíšete nejaký kód, a dáte ho skomprimovať, tak ono vám vlastne hneď vyhodí systémové chyby, ktoré pri spustení aplikácií ten užívateľ hneď dostal nejakú varovaciu chybu. Takže v tomto je aj pre začiatočníkov veľká výhoda, že keď už niečo odovzdáte, tak to aspoň z časti bude fungovať. Samozrejme, tá logika toho programu bude taká, ako mu poviete. Čiže keď mu poviete, že do istej miery, že niečo je takto, tak ten program sa bude tým riadiť a môžu vám tam vychádzať zlé veci, čo tiež máme zo skúseností, takéto skúsenosti z praxe. Čiže toto vám Java neumožňuje, ale má oveľa striktnejšie pravidlá, čo sa týka, keby ste dávali nejaký, predstavte si, že by ste dávali ohraničený priestor, čiže variables alebo premenné, sa to volá, a tam dáte v iných jazykoch raz číslo, raz znaky, raz tam dáte nejakú hodnotu, že či to je pravda alebo nepravda a spustíte nejaký program, napríklad Python, tak ono vám chybu nehovorí. Pričom v Java musíte striktne dať, že čo očakávate od vstupu, aby ten program mohol robiť. Čiže keď máte veľkú korporátnu spoločnosť a poviete, že oni chcú vyhľadať nejaké SAP číslo, nejaký produkt, tak vy v Java napíšete, že tuto na vstupe dostanem
SAP číslo, nejakých 10 znakov, a keď to nedostanem, tak mi vyhoď už chybové hlášky, že toto není to, čo som očakával, alebo s týmto neviem pracovať. Pričom Python vám, alebo iné programovacie jazyky toto môžu, dá sa povedať, ako my to hovoríme, že zožrať a potom vám to vyhadzuje chyby. Takže toto sú také dve vlastnosti, ktoré má Java oproti iným programovacím jazykom. A na co třeba zrovna Java právě vhodná není? No, ťažko povedať, na čo nie je vhodná. No Java tým, keď si predstavíme, že beží na viacero operačných systémov, tak je ten programovací jazyk na to uspôsobený, čiže tá Java potom je pomalšia ako iné jazyky, bere viac z pamäte, lebo je multiplatformová, čiže to sú spotreba tej ramky. Má oveľa komplikovanejšiu syntax, čiže keď sa pozriete na kód Javy a chcete tam spustiť jednoduchý program, že vypíš mi, ako to všetci používajú, ahoj svet, alebo ahoj svoje meno a priezvisko, tak v Jave to má 7 riadkov, v Pythone to má 1 riadok. Takže toto je taká nevýhoda tej Javy. Takže dalo by se nějak stručně říct, jak se liší Java syntaxí a logikou právě od těch jiných jazyků. My ještě jenom, než Mariáně odpovíš, tak na konci bude ukázka z praxe právě porovnání s ostatními jazyky, ale kdybys to mohl nějak teďka zhrnout, třeba to klíčový. Akože v čom je rozdiel v syntaxe, v kóde? No tak, ja to môžem sekundu, ja vám to môžem teda aj ukázať. Ja som stále na displeji. Neviem, či zdieľam zrovna. Áno, loaduješ sa. Neviem, či toto je vidno aktuálne. Tak toto je úplne jednoduchý program, kde by sme chceli vypísať, toto je náš program, má to 7 riadkov, čiže keď je Java objektovo orientovaný jazyk, tak musíme ísť cez triedu, takže sme si triedu nejak nazvali. A potom sme v riadku 4 povedali Java, že prosím ťa, toto mi vypíš z triedy main, že to bude string, takže to budú nejaké znaky. A potom v 5. riadku sme napísali, že prosím ťa, toto mi vypíš. Keby som sa prehodil keď sa prehodím do Pythonu, tak tu stačí len napísať, že toto je premenná a tam bude niečo, napríklad toto je náš program. Čiže nemusím hneď na začiatku definovať, že čo tam bude. A tu keď dám len vytlačiť triedu a toto spustím, tak mi tu vyhodilo, že toto je náš program. Hej, čiže tu v iných jazykoch, ako je Python a kopu iných jazykov, je tak vykradnutá tá syntax, alebo tak jednoduchá, že aby to každý pochopil. Čiže oproti Java, kde musíte striktne povedať, čo to bude, či to bude string, či to bude súčasť nejakých znakov, kde mi to máš vytlačiť, musíte to dať do triedy a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto sú také rozdiely, čo som vám tak chcel naznačiť, že do tej Javy musíte presne písať, čo chcete ako robiť. A podniky to majú preto asi radi. Ja som sa pýtal 2 mojich klientov, že prečo používame Javu, tak jedni, lebo ju používajú už roky. Takže to bol taký prvý dôvod. A druhý bol ten, že keď robíte pre korporát, kde sa Java asi najčastejšie používa, aj keď používa sa aj na hry a na kadečo iné, ale my teda robíme pre korporáty, tak oni vám dajú vždycky z toho výrobného procesu presné dáta. Čiže vedia, že toto chceme naprogramovať, neviem, plánovanie výroby alebo odstátie nejakých materiálov, striekanie materiálov a tak ďalej.
Čiže oni vám dajú presné ich technologické postupy, čiže vy keď to raz naprogramujete a spustíte a teda im to odozdáte, tak pokiaľ sa nebudú robiť autá bez kufrov alebo gumy bez bočníc, tak im tie programy stále akože fungujú a idú len také updaty, ktoré nedokážete ovplyvniť, ja neviem. Teraz sme mali dosť problém, keď sme robili jeden dochádzkový systém, taký kontrolný v jednej fabrike a prišli sme na to, že oni zamestnali, už ani neviem, nejaké tretie pohlavie. My sme im dali, že môžu si pridávať pohlavia, ale potom sme na dochádzke na to nemysleli a bol s tým akože dosť problém. My obmedzili výrobu. Dokiaľ sme to nejakým spôsobom vyriešili. A v tomto sme mali obrovský problém teraz posledné 3 dní, že my sme to mali všetko navolené natvrdo, na dve a celý ten kód sa musel prepisovať, vyhľadávať, upravovať. Pričom, ja neviem, v Pythone dáte tretiu nejakú premenu alebo tretiu triedu, dáte, že toto už existuje a on s tým počíta a ide s tým ďalej. Ale to sme tak akože dosť zabehli. Takže ak by sme to zhrnuli, tak ak chcete programovať pre veľké korporátne spoločnosti, intralogistiku alebo čokoľvek, tak podľa mňa z 90% od vás budú vyžadovať Javu. Uh-huh. A pokud jsem to pochopila správně, protože já nejsem Java programátor, tak Java je poměrně takový robustní, rigidní, řekněme třeba i komplikovanější jazyk, prostě striktní než ostatní. Áno, dá sa povedať. Už není taký, akože, dobre, môžete v tom naprogramovať všetko, ale už to není také v dnešnej dobe, že by ste v tom začali programovať napríklad aplikácie pod Android alebo pod Apple. Apple má už vlastný programovací jazyk, volá sa Swift, ale je treba povedať, že keď viete Javu, ale to je asi by som to úplne tak neškatulkoval, ale u Java to platí. Ak viete Javu, zo svojej skúsenosti môžeme povedať, tak naprogramujete čokoľvek. Lebo tá syntax alebo písanie toho kódu nebude zložitejšie, ale v mnohých príkladoch jednoduchšie pre vás. Aj na chápanie, aj na podobné veci. Mm-hmm. Takže tak. Takže co bys třeba doporučil člověku, nebo co by měl člověk vlastně umět pro to, než se vůbec pustí do Javy? Nebo je vhodná Java jako první programovací jazyk, když začínám? No, toto som mal dosť takú polemiku, čo som sa rozprával aj s ostatnými a hovoril im svoj názor a tak ďalej. Tak ja som sa rozprával aj s Terezou, či to môžem povedať. Ja si nemyslím, že sa naučíte programovať, keď si dáte nejaký kurz. Čiže pôjdete, ja neviem, Udemy alebo iné online kurzy. Je také, možno vám to aj viacerí hovorili. Ja keby som sa teraz začal učiť, ale tiež vám chcem zdôrazniť, že ja keď som sa učil programovať, tak takáto doba nebola. Ja mám ešte obľúbenú knihu, ktorej listujem, z ktorej som sa zdokonaloval v Jave. A môžeš nazdieľať? Môžeš říct, ktorá to je? Áno, to je moja obľúbená kniha, ja ju mám stále tu pri sebe. To je takáto. Jo, Java, překvapivé. To je 1400 stranová kniha. A takže, aby som to zhrnul, ja keby som sa na vašom mieste išiel učiť programovať, tak by som si pozrel online kurz Pythonu. Je to asi 10 videí, kde pochopíte celú štruktúru programovania, že tam máte nejaké premenné, že tam máte triedy, že sú tam nejaké boolovské hodnoty. Veľa bude pre vás také, že rýchlo ho prejdete, lebo plus, mínus, väčšie, menšie, rovná sa, deleno, to máte zo základnej školy. Keď pochopíte, že v objektovo orientovanom programovaní je všetko v triedách, čiže trieda je niečo, kde naprogramujete nejakú logiku a potom tú logiku budete chcieť použiť niečo inom, tak mu poviem, použij mi túto triedu, alebo použij mi z tejto triedy niečo, aby ste to nemuseli viackrát programovať.
že variables je nejaký ohraničený priestor, od ktorého užívateľa tam niečo dostanem a bude sa to ďalej nejak vetviť a pracovať. Takže túto by som ešte bral, že si pozriete nejaký online kurz Pythonu a naučíte sa tieto základné veci. Tieto základné veci sú vo všetkých programovacích jazykoch. Čiže slučky alebo boolovské hodnoty, true je pravda, false je nepravda, to je vo všetkých programovacích jazykoch, myslím si teda, ale 10 alebo 15 isto. A potom by som prešiel na Javu, ale tak, že by som si pozrel nejaký tutoriál, ale písaný, že by som nepozeral videá, alebo keby som išiel na nejaký kurz, kde sú online videá, tak hneď ako ten človek začne vám ukazovať kód, že naprogramujeme si, aby sme pochopili, ako sa sčítava, odčítava, či to je pravda, nepravda, že väčšinou online kurzov je, že poďme si naprogramovať svoj účet. Zadajte príjem, dajte si svoje trvalé odchádzajúce platby, nejaké šetrenia a tak ďalej. Tak už tu by som začal rozmýšľať, že by som programoval niečo iné. Dobré kurzy, ktoré nie sú síce online, ale sú takým hybridnou formou, že máte online videá, ktoré sa musíte naučiť, vysvetlím potom, prečo je to tak. A potom sú konzultačné dni, napríklad útorok, štvrtok, sobota, kde konzultujete s tým programátorom svoje poznatky a problémy, tak hneď na začiatku kurzu sa vás pýtajú, že kde robíte o vás informácie a povedia vám, že dobre, tak ty robíš v automobilovom priemysle, robíte auta, tak ideš robiť aplikáciu pre tú spoločnosť, kde robíš a donútia ťa vlastne tie znalosti, ktoré máš z roboty, premietnúť do programovania s tým, že oni ti budú ťa viesť, že ako. Takže toto sú asi také lepšie kurzy, lebo a to sa prejdeme teraz k tomu, 70% ľudí na pohovoroch horí na tom, že oni vedia dobre programovať, keď im poviete, že naprogramuj mi toto a povieš mu celú logiku, ale veľa ľudí horí na tom z online kurzov, že keď im povieme, že poďte naprogramovať toto, tak oni nebudú vedieť, čo majú použiť. Lebo oni majú naučený len ten kód, čo im ten človek hovorí. Alebo čo im ten človek ukazuje, oni si ho prepisujú, funguje im, keď im nefunguje, tak nezačnú rozmýšľať, prečo. Interpretéri majú dole také hlášky, že prečo ten kód nefunguje, v ktorom riadku je problém, ale oni sa hneď prekliknú na video a kontrolujú riadok za riadkom, kde nedali bodkočiarku, alebo deleno, alebo čiarku, alebo podobné veci, nejakej syntaxe. Takže s tým, a toto je problém asi aj dnešnej doby, a toto je problém dosť Javy ako takej, lebo nezoženiete ľudí na Javu. Ja som si napríklad googlil, a môžete si to kľudne pozrieť na Google, MSG Live, ktorí sú programovacia skupina, ktorí programujú pre zdravotníctvo, tak oni majú na stránke, že zoberú juniora bez praxe, bez skúseností, bez ničoho. Proste tam máte A4, čo musíte urobiť, aby ste mohli pre nich začať programovať. Lebo väčšina firiem vám dá neobmedzené množstvo kurzov, kde chcete chodiť, čo chcete čítať, kde v čom sa chcete zdokonalovať. Ako to je taká studnica peňazí, že tam vám dajú hocičo. Takže s Javou je aktuálne problém. Naši klienti hľadajú Java programátorov, juniorov, aby mohli nám sekundovať, keďže robíme na diaľku a nevedia ich zohnať. Nevedia ich jednak asi zaplatiť, lebo keby ich dokázali zaplatiť, tak ľudia sa nájdu, keď preplatíte človeka, ale nevedia ich nájsť na trhu vôbec. A s tím souvisí teda otázka, jako co všechno musí umět takový Java junior. Dá se to nějak popsat? No, to som si zisťoval u náborárky, ktorá je u nás. Bol som aj sfúknutý v robote, že ako to, že neviem, že aké sú u nás výberové procesy. U nás prídete na pohovor, proste poviete, že ste junior programátor, nemáte skúsenosti, názory, či budete klamať, alebo budete zavádzať, alebo budete hovoriť polopravdy, alebo nepravdy, akože tam vás to dobehne určite. O tom sa asi nemusíme baviť. Takže u nás prídete na pohovor, chceme od vás meno,
alebo prezývku. Chceme od vás mail a link na GitHub a podobné veci. U nás sa nebere životopis, u nás nechcú od vás vedieť telefónne číslo. Nikdy. Na čo? A chcú od vás GitHub. A tuto je takéto prvé sito, že zavolá vám tá, čo vás bude naberať, robiť prvé kolo, zavolá vás, pýta sa vás na deti. Ak nájde u vás v GitHube, že tam máte nejaké projekty, ktorých je na internete milión a máte ich upravené a máte deti napríklad na základnej škole a nespravíte im tam nejaké apky, aby sa naučili matematiku alebo čokoľvek pre deti, tak je to také prvý stýčený prst, že asi niečo tu nie je v poriadku, ale nie je to ešte až taká prekážka. Potom pozeráme, ak máte nejaké projekty, pozeráme GitHub, tam sú také grafy, že ako si to tam dávate, ako to tam vetvíte, ako to tam dávate. Je zlé, keď to tam fálate vždycky, keď to robíte, lebo to sa vás hneď spýtajú, to nie je váš záložný disk, ale sa bávame o tom, že toto je pre klienta. Ani to nie je až taký problém, lebo však to sa naučíte v praxi, ale je tam problém to, že ako napredujete. Čiže ak si idete robiť teraz nejaký projekt na GitHube, tak si stanovte deň napríklad útorok a v piatok, to tam vždycky uploadnem, ale dajte tam niečo také, že ten váš zamestnávateľ uvidí, že ste niečo tomu robili na tom projekte za ten adekvátny čas, čo tam dáte. A potom prídete a pýtal som sa našej, že čo používaš, aby si zistila, že či ten človek vie programovať. A stále sa nebavíme o kóde. Tak ona povie, že teraz my bereme aktuálne Java developerov juniorov, má sa to otvárať v septembri alebo októbri, budeme brať 48 ľudí a keď by ste išli na online pohovor, tak dostanete sa také, že naprogramujte mi, ako by ste naprogramovali križovatku. To bolo minulú sezónu, nie túto. Alebo keď naberáme data science, tak nám povedzte, že naprogramujte mi Pexeso ovládané hlasom. A ja hovorím, dobre, a teraz mi povedz rýchlo ešte prvé sito. No, keď idete napríklad na data science a naprogramujete Pexeso ovládané hlasom a nepoviete, že budete rozlišovať, a tam máte ako pokyny, sú 4 ľudia, je mama, otec, dcera, syn. Hej, teraz to celé naprogramujete, poviete ako, poviete, že každý môže otočiť len do Pexesa, potom sa pretočia naspäť a tak ďalej a tak ďalej. A nedáte, že idem rozlišovať mužský, ženský hlas a hlas dcera a syn a nedáte, že to budete rozlišovať, neprejdete. Alebo naprogramujte mi križovatku. A tam sú také zádrhely, že dobre, každý máme vodiča, každý naprogramuje, že môže ísť ten rovno a ten doprava a ten doľava nemôže ísť, lebo oproti auto, kto má prednosť, sa akože všetko dá. Ale nedáte, že čo bude križovatka robiť, keď tam nikto nebude. A to sú takto, to vám príde také akože malicherné, ale tam ide o to rozmýšľať. A teraz vy, keď ste na tom pohovore a idete rozmýšľať, že to idem celé naprogramovať a teraz tam začnete písať a tú prvú logiku napíšete 15 riadkov a oni vám povedia, že dosť, lebo zvyčajne na to máte 7 až 10 minút. Lebo tá náborárka u vás vám povie, nemôže 70 minút Marian rozmýšľať na to, ako to naprogramuješ, keď už 5 minút si mal byť na Google a hľadať to. Takže u nás, ja hovorím, dobre, tak ako má u nás človek prejsť? Tak hovorím normálne, tak keď mi píšeš, lebo u nás sa robí tak pohovor, že sa prihlásiš ako na Google, píšeš klávesnicou a ona to hneď vidí, čo píšeš. Tak ona normálne, keď budete na tom pohovore u nás alebo kdekoľvek inde a napíšete, že dobre, tak tu by som dal premene, tu by som dal slučku, toto by som dogooglil. Alebo toto by som si našiel potom. Čiže oni chcú vedieť, či dokážete logicky vymyslieť, ako by to vy alebo niekto iný naprogramoval. 70% ľudí u tomto horí. Keď im poviete čokoľvek, čo sa bere z teoretickej časti, že vymenujte mi, ja neviem, booleovské hodnoty, vymenujte mi, ako by si naprogramoval premennú, ako by si tam dal chybové hlášky, keby ti niekto dal niečo iné, čo by si spravil,
akú slučku by si kde použil. Oni vám to všetko povedia. Ale keď mu povieš, naprogramuj mi toto a len tam tú slučku má použiť, tak vám to nepovie. Lebo videl tie online kurzy. Takže toto je také a ešte mi hovorí mi tá Zdena, keď som sa jej pýtal, a ešte im povedz, keď prídu na pohovor, nech neodpovedajú hneď, nech vydrží aspoň 2 sekundy, bavíme sa o akomkoľvek pohovore, a majte na mysli, že radšej poviete nie ako áno. Lebo väčšinou na pohovore, ako aj u nás, dostanete otázku, ako by ste spravili toto a či by ste to vedeli spraviť, a to je problém, ktorý nevieme my riešiť. A vy odpoviete, že áno, tak asi to nebude úplne košer. Super. Takže na tých pohovoroch treba byť taký. A ešte vám odporúčam, keď budete chcieť sa fakt zamestnať, tak si dajte žiadosti na 3 do 3 spoločností, do ktorých nechcete, aby vás zobrali. Len aby ste sa ostrieľali, aby potom, keď už budete na nejakej firme záležať, tak aby oni nevideli na vás, že toto je váš prvý pohovor. To je dobrý tip. A ještě, Mariane, ty jsi zmiňoval nějaký online kurz. To smysl konkrétně, že jsi říkal, že má nějakých 10 videí, teďka si to nevybavu, ale jenom mě jde o to, jestli je to něco konkrétního, na co třeba můžeme poslat odkaz pak. Konkrétne ja v tíme, ktorom robím, tak vy budete, neviem, či robíte niekto z domu alebo nie, ale tam strašne prepadnete prokrastinácii. Musel som si to vygoogliť, keď mi to prvýkrát šéf poslal, že či to myslím vážne. To je vlastne odkladanie tých problémov alebo posúvanie toho ďalej. No tak šéf vás bude nútiť do všelijakých, keby tu neboli dámy, tak vám poviem čo. Takže napríklad náš tím, my robíme podporné videá pre našich obchodiákov alebo náborárky, alebo tak, lebo z našej firme dostanete spätnú väzbu, že čo sa nám nepáčilo vás, a dostanete s tým, že ste strávili čas nejaký, tak dostanete prístup do našej databázy, kde vlastne my nahrávame tie videá konkrétne príklady zo živého programovania pre spoločnosti, pre ktoré programujeme. Samozrejme, tam generujeme dáta, nepoužívame ich ostré dáta, ale ja neviem, keď robíme data science, tak použijeme futbalistov Manchester United namiesto ich zamestnancov alebo tak. A povedal mi šéf, že nad tým uvažuje, že by spravil kurzy také, že pozbiera 8 ľudí. My si ich nebudeme môcť vybrať, lebo to sme sa hneď s chalami hovorili, vyberem si 8 príslušníkov, ktorí majú iné priezvisko ako ja, a budem ich učiť programovať. Ale asi príde doba, myslím si, že rýchlo príde doba, lebo tých Java developerov je málo a dopyt je veľký, tak príde doba, ale myslím si, že sú kurzy dokonca aj v Čechách, a neviem, či to nerobí aj jeden v Brne, ja som si úplne istý, či je z Brna alebo pred Brnom, a on robí kurzy. Proste nájdete si kurz, kde budete mať možnosť konzultovať niečo, a už sú kurzy aj v Čechách, v Poľsku je teda na mraky, oni sú dopredu, kde vyvíjate aplikáciu pre nejakú spoločnosť, ste v 8 v tíme, učíte sa jazyk. Napríklad, keby sme si dali rýchlosti konkrétne, ideme sa učiť Javu. Ja vám navrhnem celú koncepciu, čo musíte vedieť u nás ako junior Javy, čiže musíte sa naučiť z Javy toto, musíte vedieť, čo je virtuálny privátny server, musíte vedieť, čo sa tam inštaluje, ako nemusíte vedieť, lebo to dostanete od firmy presný manuál, toto klikni, v termináli tu zmeníš heslo, toto všetko nastavíš, nastavíme to takto, nastav to takto, bude to bežať a tam daj svoj projekt. Takže celé sa to vlastne by sme nastavili, že čo musíte vedieť, aby vás k nám zobrali, a povieme si, že ideme robiť tento projekt. Tí 8 ľudia rozhodím tie časti. Toto si naštudujte a budete nám to prezentovať, čiže budeme sa navzájom učiť, získate tým schopnosť vyjadrovať sa o tej programovej problematike a budete učiť nás.
ja budem učiť vás, budeme spolu programovať, dohodneme sa, že vlastne kto bude mať čo na starosti, budeme mať meetingy, cally, ako by ste mali kdekoľvek inde, kde si budete hovoriť, že dobre, tak toto som naprogramoval dneska, túto logiku, toto logiky očakávam a tým sa, to budete mať nie denne, ale každý druhý, tretí deň podľa firmy. Tak tam budete to takto riešiť. Čiže je to dobré sa to učiť na začiatku, lebo keď prídete ako junior a dajú vám niečo naprogramovať, zvyčajne sú to dlhé kódy a jednoduché kódy, aby ste nemali pocit takej beznádeje. A čiže budete dlho prezentovať a tí ľudia, alebo v tom tíme, to sa budete musieť naučiť podať čo najefektívnejšie, lebo nikto tam nechce byť dlhšie ako nebudete rozprávať 20 minút. Hej? To sú 5-7 minútové šoty, kde sa preklikneme, každý niečo povie, to je tak 25-30 minút a ide sa preč. Pritom musia byť ale zapnuté všetky kamery a zvyčajne je tam šéf alebo niekto poverený za šéfa, zvyčajne je to ten, koho neznášame z iného tímu, aby povedal, že sme tam všetci. Takže tak. Takže týmto by som išiel. Ak neviete nájsť nejaký kurz, tak sa dohodnite 5., 8., že ideme programovať v Jave, ale vlastne začnite niečo tvoriť hneď. Lebo tak sa naučíte robiť. Hej? Tak vám to viem poradiť ja, lebo my sme nemali tie možnosti online kurzov a my sme išli podľa knižky a hneď som išiel tak, že dobre, ale ja tu chcem, hneď som si spravil tabuľku a hneď som chcel vidieť právo hore hodiny. To bolo rok 2098, keď ste mali na webovej stránke niečo aktuálne hodiny, dátum a kto má meniny, to nemal hockdo vtedy. Takže ste to chceli tam hneď mať. Takže hneď niečo tvoriť, niečo z roboty. Dokonca sú firmy, ktoré dávajú také granty pre juniorov, že niečo im naprogramujte. Oni to výsostne aktuálne nepotrebujú, majú nejaké iné riešenie. Vy im to vlastne naprogramujete zadarmo a oni vám potom dajú, získate prax a oni vám potom dajú, že ste to pre nich naprogramovali a dobre sa to znie, možno vás zamestnajú. A teda, ak by ste to programovali v Jave, tak vám môže dať veľa spoločností, ktorým, keď to naprogramujete, tak vás zamestnajú. Mariane, je tady dotaz od Barbory. Halliburton. Prosím? Halliburton. My programujeme pre americkú spoločnosť, je to ropná spoločnosť a majú aj IT softwarové oddelenie. Super. Čiže pre Američanov. Tak, Barbaro, máte odpověď. Každopádně já bych se posunula v dotazech, které jsou z registračního formuláře a samozřejmě pokud vás cokoliv napadá, tak vás jemně pobízím, vybízím, klidně pište do chatu. Tak, chtěla jsem se zeptat, pravděpodobně známe všichni odpověď, ale radši, jestli je Java vhodná pro tvorbu desktopové aplikace. No, to sme už spomínali, dá sa povedať, ak sa bavíme, že idete robiť niečo, že budete mať jednoduché výpočty, napojenie na databázu a chcete to mať online vo výrobe, čiže tí ľudia nemajú prístup k počítačom a idete cez tie handheldy a tabletofóny a tablety a takéto, tak je. Ak by ste išli do nejakých fakt, že desktopov a napojení na SAP, tak na to sa dá aj Java naprogramovať, ale na to je už ten iný programovací jazyk, ABAP. Ten vám neodporúčam sa učiť, lebo by ste museli strašne veľa cestovať. OK. A když už jsme u těch dat, tak dá se Java používat i v datové analýze, nebo je lepší Python, ptá se Honza. No, my to máme kombináciu. U nás, keď by sme sa bavili, že čo u nás, keby ste k nám nastúpili ako Java developer, tak asi by ste vedeli Python, keď nie, tak prvý mesiac by ste išli na dostali by ste týždňový online kurz. Týždňový online kurz je to, že vždycky by vás to učil niekto iný z tímu a z iných tímov, s tým, že by sa stále kontrolovalo spätne, či chápete tomu, čo vám ten iný vysvetloval, dávajú sa feedbacky a v toho idú potom naše, ako by som to povedal, benefity. Máte nejaký balík benefitov, ten tým, z ktorého si viete brať, že ja by som naučil vás, napríklad, čo sú premenné, druhý by vás naučil numerické operácie a vyskúšal by si vás, či som vás to ja naučil. A ak by mi dal feedback, že áno, tak
by som dostal z toho balíku nejaké peniaze, ale to sa bavíme len o $100. Ak sa pýtate, že by mi nedal feedback, tak by išiel ten ďalší na ňom ho učiť a zase by ho skúšal z toho predošlého a ten, keby mi dal, že som ho to aj ja naučil, tie premené a on numerického, to proste tak, to tak ide, to je tak ťažko vysvetľovať, ja som si na to brutálne zvykal, ako to funguje celé, nevidel som v tom zmysel, takže áno. V Java, pokiaľ by ste išli do takých vecí, že robili sme pre klienta, ak robíte vo výrobe, kontrolu materiálov, čiže ten materiál sa nejakým spôsobom spájal, lisoval, robili to roboty a my sme mu počítačovým videním cez Python a cez knižnicu OpenCV nastavili, že či tie spoje sú dobré alebo nie. Keďže tam ich išlo spojov, jeden spoj za 38 sekúnd alebo 45, ak si dobre pamätám, tak ten počítač musel byť efektívne rýchly. Takže sme to spravili v Pythone, Python to vyhodnotil, Python nám dával len, či je to true, false a Java to potom posielala na server a kvalitárom alebo tak ďalej. Takže u nás, ja neviem, koľky poznáte programátorov, ale život programátora nie je tak, že dostanete nejaké zadanie, alebo idete do projektu a teraz búchate po klávesnici a píšete jak prekladateľ z angličtiny do slovenčiny, alebo naopak. Tam to máte tak, že, alebo teda u nás je to tak, my máme 3 hodiny za deň, musíme byť online, máme to 1,5 hodiny a 1,5 hodiny. A pokiaľ nemáte nejaké meetingy, školenia alebo nejaké kurzy, ktoré musíte ako absolvovať stále, takže fyzicky ste v robote 3 hodiny. Keď máte svetlé dni, tak ste tam len tie 3 hodiny. Keď máte tmavé dni, tak možno 3 hodiny spíte, lebo nie vždy sa dá naprogramovať, nie vždy tomu chápete, nie vždy dostanete všetky dáta, čiže ani neviete, čo máte naprogramovať. Frustrujúce, keď to naprogramujete a povedia vám, že toto nechceli, nejaký projekt manažer, ale tak aspoň sa zdokonalíte. No neviem, je to tak, že ako môj deň je, vstanem ráno, programujem 1,5 hodiny, idem o 7 deti do školy, do škôlky a do školy, spím do 12, potom idem von do 3, potom idem s nimi na prechádzku, von, potom ideme najesť, okúpať, potom mám webinár napríklad ako dnes a ešte budem 1,5 hodiny programovať a pôjdem spať. Hezky. Tak každopádně máme tady dotaz od Honzy. Webové služby jsou postavené na Javě, či tyto služby lze programovat v jiném jazyce? No, keďže ste robíte pre korporáty, tak frontend, čiže tú stránku, ktorú obsluhuje klient, moc neriešite. Ako my máme asi zo pár klientov, asi na jednej ruke by som ich spočítal, ako na 2 rukách sú všetky naši klienti, ale na jednej ruke by som spočítal, že i máme tam nejaký framework od Javy. Nehovorím, že nepoužívame nejaké, ale ostatné to máme HTML kód, obyčajné CSS, čiže nám poslal 3 farby, ktoré to majú mať, že on má v loge oranžovú, čiernu a potom napísal, že on chce zelenú, lebo všetci idú zelenou farbou, akože eko a tak. Takže my neriešime nejak frontend. Tam čo najmenšie musíte to prispôsobiť tak, že keď to bude mať niekto v telefóne, aby to vedel dotykovo prstom stlačiť. Keď musíte to vyriešiť, že keď niekto bude mať 27-palcový monitor, aby nemal klikacie okienko 15 na 15 cm. Takže toto, ale my nejak extrémne v Jave, keď pôjdete robiť pre korporáty, tak ten frontend, to vám môžem dať link. Dokonca veľa mojich kolegov ho počúvalo, pustilo si tam titulky, lebo to je Slovák, neviem, či si ho zachytili na YouTube, volá sa Jablko. On má kurz, ako sa naučí HTML a CSS za 60 minút, sa mi zdá, alebo za 2 hodiny. Ak by ste chceli ísť do tejto spoločnosti, toto vám stačí. Lebo vás naučí asi v 24. minúte jednu dôležitú vec, že keď chcete programovať, a my teda programujeme vo Visual Studio Code alebo v tom Intelligent IGA, ale väčšinou vo Visual Studio Code, lebo
Tam máme svoje prepojenia, svoje dockery a také proste ďalšie vymoženosti, ktoré vieme používať. A Jablko vás naučí, že keď nevieš niečo naprogramovať, tak si tam stlač nejakú knižnicu MDN. Nie som frontendista, takže úplne vám to neviem povedať. A viete si vygoogliť všetko, čo potrebujete ohľadne HTML a CSS vedieť. A je to chlapík, ktorý vás to učí takou formou, aký bol nahulený. Proste tam to nemáte ako v škole, neberete to ako učenie. Samozrejme to video, keď si ho chcete prvýkrát pozrieť, tak si ho zastavujete a pozeráte ho 5 hodín, lebo on ide akože rýchlo, ale tam vás naučí presne všetko, čo potrebujete vedieť od frontendu v korporátoch. Možno aj vyššie. Takže tak. Super. Máme 4 hoďky do konce a ještě pár dotazů. Tak bych se s dovolením zeptala, co přidat k Javě jako z hlediska frameworku, technologií, co by ti dávalo největší smysl, ptá se Nikola. No. Toto bude dobrá otázka, čo prišla teraz do chatu. Tak, ja by som začal s tým, keďže robíte z domu, tak si musíte dokázať vedieť nainštalovať programy cez terminál. Takže tým by som asi začal. Neviem, či kurz na to nejaký je. Teraz rozmýšľam, neviem, či my máme. Ale čokoľvek, čo dostanete, tak dostanete mail. Ak to je niečo fakt, že Brutal Security, alebo robíte pre niekoho, ktorý má 2000 zamestnancov, všetci mobily s foťakom, ale vy musíte dodržiavať bezpečnosť ak blázen, tak dostanete list DPDčkom 1 a 4, kde máte napísané pip install a nejaký náš kód, aby si mohol nainštalovať a pripojiť sa na nejaký virtuálny privátny server. Takže inštalovať všetko cez terminál, odkedy začnem inštalovať, tak všetko cez terminál. Toto ak by som išiel formou na čom programovať, tak je to v princípe jedno. U nás to funguje tak, že máš Apple alebo Linux, Ubuntu verziu, môžeš mať Windows, ale pre reinštalácie a takéto podobné veci si hradíte sami, takže nejaký chlapík, ktorý vám raz za 3-4 mesiace preinštaluje celý Windows, čo je vlastne smrť pre programátora, lebo keď tam máte uložené všetky veci, ktoré klikáte, ktoré si chcete niekedy prečítať a nikdy neprečítate, tak to tam proste chcete mať. Takže inštalovať cez terminál, prejsť na Ubuntu alebo Apple, my sme tak viac Ubuntoví, Windows si nechať, lebo hrávame sa brutálne, do krvavých očí, do 4. ráno hrávame stratégie. A to asi väčšina programátorov. No a potom by som išiel na Javu a robiť si nejaké také projekty pre deti, pre školy, alebo no proste také ľahké veci, lebo tam a niečo si vygooglite, keď si niečo vymyslíte, niečo, čo není na internete. Lebo to vás budú podozrievať a to bude ako riadna paranoja. Uh-huh. A co se týká teda těch dalších jazyků, tak hodně si zmiňoval Python, takže bys doporučoval začít s Pythonem a pak přejít na Javu, ale máš třeba ještě nějaký tip na nějaký další jazyk, který je dobrý ovládat tak, aby se ti třeba s Javou pak líp pracovalo, nebo aby se ti líp učila? No, u nás, my nemáme ako tak, že ste front-end view, alebo back-end, alebo databázy. Na databázi máme ženy. Odporúčam, ak je nejaká žena, ktorá chce ísť programovať, tak SQL jazyk. A pokiaľ bude mať životopise, že bola účtovníčka, tak to ju zober. My máme bývalé účtovníčky, majúce 45 rokov a sú najlepšie databázové administratívky, architektky, ja neviem, čo chcete, z jediného dôvodu. Účtovníčka je naučená na poriadok a oni nám nastavujú striktné pravidlá, databázy, politiky, oni majú komentáre, oni vám dajú
projektu, alebo čo oni vymyslia, taký komentár, že proste je to stručné, krátke a pochopíte presne, čo kde má. Na druhej strane sú také dosť nepríjemné, keď je tam, snažíte sa presvedčiť, že má to zle. Ale naučil by som sa, pozrel by som si 10 videí o Pythonu, kde sú to úplne základy a prešiel by som na Javu, zaoberal by som sa aj frontendom, lebo keď chcete od niekoho dostať niečo, napríklad chcete dať vyhľadávanie, ja neviem, vozíkov, alebo že spravíte si databázu zamestnancov a budete mi evidovať, že kto má kedy prejsť na lekárskú prehliadku a tak ďalej, tak musíte si spraviť nejaké frontendové okno na frontende, kde zadajte meno a nejakú zmysluplnú tabuľku vám vyhodí ten program. Nikdy to nefunguje u nás tak, že by ste spravili si backendový kód a pozeraj sa tuto na terminál. Tuto, vidíš? Tu. U nás to tak nefunguje. Čiže ale zase hovorím, backend od Javy by ste mali ovládať. By ste v ňom mali vedieť písať, logicky uvažovať. Mali by ste vedieť nejakú knižnicu na frontend, ja neviem, napríklad Spring, alebo Hibernate, alebo čokoľvek. Ich je veľa. Nemajú zamestnávateľia preferovaní, že túto, lebo oni sú skoro všetky rovnaké. Ak viete, čo je to tá knižnica, tak ona každá je na niečo iné určená, každá má nejaké iné plusy, mínusy, takže odporúčam, že táto je najlepšia, nadpoužívanejšia a to je zbytočné. Tým pádom ani zamestnávateľia nechcú od vás, aby ste sa učili túto konkrétnu a vy budú hľadať niekoho s touto konkrétnou, lebo vy budete vedieť ju použiť, keď budete vedieť, čo to je a ako to funguje. A potom musíte sa naučiť vizualizovať dáta, čiže nejakým spôsobom, aby vám ten program vyplul nejaký graf, aspoň, ja neviem, pri databázi, že toto je stĺpček mojich zamestnancov, tento stĺpček je počet kontroly, ktoré budú musia absolvovať, alebo im končí lekárska prehliadka, toto majú nejaké oprávnenie a dať tam nejakú priamku, že máme klesavý tender oproti minulému roku, tendenciu, že treba viac ľudí lekársky im spraviť prehliadky, viac im obnoviť tie karistické, aby sa mi ten balans tej krivky nejak vykryštalizoval. Musíte mať šajnu, hej? Lebo aj keď chcete googliť, je rozdiel. Idem niečo googliť, ako naprogramujem a idem niečo googliť, že konkrétne toto niečo hľadám. Mm-hmm. Ptá se Luděk, jak jsi zmiňoval právě ten 10videový kurz na Python, tak to měl na mysli ten váš interní nebo nějaký od nějaký společnosti? Nie, to som tak akože, čo by sa mali naučiť, tak som to tak akože myslel, akože... Jo, že to nebyl konkrétní nějaký kurz. Do 10 videí sa to zmestí. My to robíme tak, že, alebo to by sme sa mohli dohodnúť, máme taký videonávod, voláme to taký, že Python maratón, to máme v jeden deň, po 2 hodiny, 2 hodiny, pol hodina voľno, 2 hodiny, pol hodina voľno, 2 hodiny a tam sa naučíš celý ten Python, také tie základy, čo tam je, čo to robí, ako funguje frontend, ako si to nainštalujem cez terminál, ako si tam dám rôzne knižnice, nejaký graf, nejaká jednoduchá stránka a tak ďalej a tak ďalej. A potom už na Javu nemáme. Na Javu už máme len videá, je ich 365, je to od 7 asi do 15, 22 má najdlhšie video. A to je také, že to môžeš počúvať. Veľa videí je takých, že ti oznámi, že kľudne si to vypočuje v aute. Čo? Za chvíľu príde mamka. Ja som si už iba čítať. Ale nemôžeš, za chvíľku. Za chvíľku. Rodina volá. Každopádně ještě otázka, proč ne Udemy? No, keď si to vyfiltrujete, koľko kurzov je tam starých, tak vám klesne o polovica. Nehovorím, že Udemy nie. My tiež tam máme kurzy, ktoré si mám prejsť, napríklad Kubernetes na Udemy, ale vy si, viete,
takto. Poďme ideálne podmienky. Máte 2 monitory, na jednom pustené Udemy, na druhom pustené svoj kód a teraz idete, zapnete si, niekto vám tam niečo vypráva. V 90%, čo vám povie na tom Udemy, je to pre vás nepodstatné, lebo ja by som vám tiež mohol povedať, že čo má Java spoločné s kávou a kedy vznikla a na čo vám to bude. Možno sa vás to zase o 10 rokov niekto opýta, aj tak to nebudete vedieť. Musíte začať písať kód, čiže Udemy, keď už niečo viete, alebo už viete programovať, alebo budete vedieť základy Pythonu, tak ako doplnok si môžete dať Udemy, ale neviem si predstaviť, že teraz stopnete video, napíšete ho kód, fajn mi ide, všetkému rozumiem, ale reálne skončíte kurz, budete vedieť teoreticky vyučovať Javu teoreticky, akože budete to vedieť ďalšieho naučiť, ale programovať vedieť nebudete, z našej skúsenosti. Super, díky. A poslední otázku v oficiální části na závěr, tak co položil David, jak moc při práci používáte AI? Veľmi. Hlavne keď človek nestíha, alebo ako som tebe zmieňoval, tak dosť sme na tom trpeli. Robili sme pre jedného klienta dochádzkový systém. Mali sme ho naprogramovaný, tak sme sa s chalanmi na to vykašľali, zbúchali sme to za posledných 45 minút, ako to šéf chcel vedieť, sme to pospájali. Java sa inak dobre spája, čiže ak budete programovať 5 rokov v Java a budete mať nejaké projekty uložené na disku, to bude to najcennejšie, čo máte, lebo vy to môžete pospájať a keď vám to neprebehne ten kompiler, tak zbadáte chybu. Čiže na ňu prídete ešte skôr, ako niekomu poviete, že ste to spájali. No a my sme potom na to prišli, že oni od nás chceli také veci, čo sme nemali ani šajnu, že prečo. Tak sme si povedali, že to nie je podstatné. A my sme nevedeli, pre koho robíme ten dochádzkový systém, a on nám povedal, že dobré, ale keď sa tuto ten človek pípne, môže tam byť len 20 minút. A sme si povedali, tak nie je tam 20 minút, nebudeme to merať. Čo? Na záchod 20 minút, to ti strpnú nohy, aj keď tam hráš hry. Tak sme to nehali tak, celé sme im to odozdali a za chvíľu bol problém. A stále sme ešte nevedeli, kde máme ten problém, tak sme rýchlo sa dozvedeli, že to je atomová elektráreň v Bielorusku a že oni chodili niekde, kde bolo nejaké žiarenie a mohli tam byť len 20 minút a potom 72 hodín museli mať pauzu a nemohla ich tam ísť žena, keď mala tých 7 dní a tak ďalej. A vtedy sme žavili umelú inteligenciu brutálne, lebo sme to potrebovali rýchlo spraviť a bug, čo sme mali 90 minút, reakciu ešte rýchlo odovzdať. Ale ak by som mal povedať za seba alebo za skúsenosti, ktoré mám, a niekto vám povie, ja som programátor a vôbec nepoužívam Javu, tak je to blázon. Ale akože blázon akože není hlúpy a nechce ju používať, je to akože na tabletky, alebo keď si niekto myslí, že my ideme na chatu, zoberiem si tam notebook, kde nie je internet a budem programovať. To tiež nie. Ako to umelú inteligenciu používa každý. Dokonca u nás, keď vám idú dať odpovede na úspešným alebo neúspešným kandidátom, či už do druhého kola alebo neúspešným kandidátom, tak vám umelá inteligencia vygeneruje nejaký kód, nejaký dopis, aby to nebolo úplne rovnaké. Čiže tie baby si to ukladajú, čo už dala, a ona im to vždycky štilisticky pozmení. Takže máte dojem, že to nedostanete od počítača. Takže áno, umelú inteligenciu podľa mňa používa už viacero ľudí, nielen programátori. A nějaký ještě konkrétní, nevím, platformy nebo cokoliv z AI, co používáš ty třeba při své práci? Jo, používam ChatGPT a potom máme v robote vlastne takú apku, že vlastne máme datasety vo všetkých projektoch, ktoré máme a ja do tej apky dám len, že idem programovať niečo toto a to nie je až taká umelá inteligencia, lebo ona nám vlastne vyhľadá, že čo by som mohol z ktorého projektu použiť. Super. Tak... Ale ešte, ak by som mohol dopovedať, dobre sa predáva táto umelá inteligencia, lebo jednému klientovi, ktorý má veľa dát, mal servery na
Yahoo, prenaté servery, brutálne dát, tam tečú gigajouly dát za hodinu, má, neviem, 13-14 fabrík, obrovské množstvo výrobkov robí, sú to 25 miliónov kusov ročne a my sme im povedali, že im spravíme výcuc z tých databáz, že im spravíme proste skripty, že aby si vedeli spraviť, ako sú na tom aktuálne, ako boli minulý rok. A oni povedali, dobre, ale chceme, aby to riadila umelá inteligencia. Tak keď nám to šéf povedal, že tak sme mi hovorili, na čo? Veď majú všetky dáta, ktoré potrebujú, tam sa dajú len algoritmy a nemusí mať umelá inteligencia, veď povedia, oni nám striktne dali, že čo chcú pozerať, či my sme dopredu videli, aké výstupy z toho chceli. A šéf hovoril, nevadí, veď za to platia, veď tak dáme. Tak my sme im dali len tlačítka, keď na to klikol, tak to tlačítko spravilo niečo s databázou, vyplulo im nejaké grafy, nejaké predikcie podľa minulých rokov, že aké bude a dali sme tak, že nech strelí nejakú krivku vývoja dopredu. Však keď to tak nebude a pôjde opačným smerom, tak povieme, že umelá inteligencia počíta len z daných dát. Takže vo veľa veciach tá umelá inteligencia ako není, ale podpísali sme, že nemôžeme používať umelú inteligenciu. A zrovna sme tam mali vypísané ChatGPT a tak ďalej. Aj keď ideme do nejakého projektu, tak podpisujeme certifikáty, že sme nepoužili umelú inteligenciu. OK. Každopádně čas oficiálně minimálně si nám naplnil, tak kdybys to, Mariane, třeba mohl nějak zakončit odpovědí na otázku, proč je Java správná volba, jen ať tak uděláme nějaký hezký závěr. No, jednak si myslím, že keď sa naučíte programovať v Jave a budete mať nejaké projekty, ktoré budete môcť niekomu ukázať, tak nemusíte riešiť životopisy, nemusíte riešiť brutálne výberové konanie a nebudete cítiť pretlak konkurencie. Výhoda je, že vám nebude chodiť veľa ponúk, lebo keď si dáte, že viete Python, tak roboti vám posielajú ponuky, ktoré sú možno nie aktuálne, len aby vám prišlo 10 za deň. A ešte chcem spomenúť, predstavte si, že mám 42, som druhý najmladší v tíme. A každý vám povie, že Python má veľkú komunitu. Keď si zoberieme, že Python má veľkú komunitu, 50% z toho ľudí ovláda Python, ale nevie programovať. Ďalších možno 30% ovláda Python a sú juniori a majú toľko roboty a učia na sebe, že vám tam nebudú odpisovať. A je tam pár ľudí, ktorí odpisuje. Pričom v Java je to tak, že, alebo ja mám také skúsenosti, že keď sa niekoho pýtam na nejaký problém, tak mi pošle projekt, v ktorom to robil a riešil. Takže ani by som netvrdil to, že v Java je menšia komunita, ako je Python, alebo JavaScript, alebo podobné programovacie jazyky. Keďže Java je tak starý jazyk a nejde nejak markantne dopredu, že by niečo zľavovala, tak na portáloch, hlavne na Pirate Bay, nájdete veľa vyriešených programov, ktoré boli naprogramované kedysi, kde si to budete vedieť stiahnuť a upraviť a dať si to do svojho projektu. Tak jo. Takže ja si myslím, že v Java sa... keď sa ma kamarát pýtal minule, že Maroš, keby som dal výpoveď zamestná za 6 mesiacov, dokiaľ budem mať, ja neviem, ak sa to volá, podporu, že či sa naučí Javu, či sa zamestná, hovorím, vieš čo, ja ti odpoviem inak. Zamestná sa, to, čo Javu naučíš a Javu sa môžeš naučiť za 2 mesiace. Ak budeš 8 hodín denne sedieť, nebudeš mať deti a budeš len programovať. Super, tak jo. Děkujeme za závěr. Každopádně já děkuji i vám za to, že jste se tady hodinku věnovali tomu, jak začít programovat v Javě. Marianovi moc děkuji za jeho čas. Je členem skupiny Programátoři začátečníci, takže tam klidně se s ním, když tak ještě můžete propojit, kdyby cokoliv. A opravdu si moc vážíme, že byl ochotný svoje know-how a zkušenosti ze své firmy nasdílet
takhle do komunity. Takže děkujeme a jsem ráda, že dáváte i palce nahoru a přeji teda krásný zbytek dne a mějte se hezky. Tak jo, na viděnou, naslyšenou.